Počúvate podcast denníka N v redakcii. Ja som Monika Tódová a mojím hosťom je politický analytik a komentátor Marian Leško. Ahoj. Ahoj. Hoci prezidentka Zuzana Čaputová ešte v piatok podpísala novelu trestného zákona, doteraz nevyšla v zbierke zákonov a vládna koalícia priznala, že toto zverejnenie zdržuje práve preto, aby o celej veci nemohol rozhodnúť ústavný súd. Je toto súčasť bežného politického zápasu, že vládnúca moc sa snaží zamedziť rozhodovaniu ústavného súdu o tom, či sú trestné kodexy, ktoré schválila v súlade s ústavou? Toto nie je bežná súčasť politického zápasu. Toto už je útok na základný princíp právneho štátu. Ústavný súd má kompetenciu povedať, či prijatý zákon je v súlade s ústavou. Ústavný súd má kompetenciu pozastaviť účinnosť zákona, ak existuje dôvodné podozrenie, že tento zákon by spôsobil obmedzenie základných práv a slobôd, spôsobil by hospodársku škodu alebo iný nenapraviteľný dôsledok. Kto chce programovo, zámerne, vedome a úmyselne pripraviť ústavný súd o jeho kompetenciu, tak sa nepohybuje v právnom rámci, už je mimo právneho rámca, to je útok proti ústave, proti ústavnosti a proti ústavnému súdu. Nie všetci politici priznávajú, že je to obštrukcia. Niektorí sa tvária, že je to bežný postup. Konkrétne minister spravodlivosti Boris Susko zo Smeru, pod ktorého zbierka zákonov patrí, to zdržovanie odôvodnil potrebou dôslednej kontroly. Citujem, čo i len jedna zle zapísaná čiarka môže byť problém. Je tam ešte obrovská práca na tom, aby sa urobili korektúry, aby sa to celé prešlo, aby sa jednotlivé predpisy dali do metadát, aby sa urobili konsolidované znenia. Koniec citátu. Čo hovoríš na tento argument? Na tento argument hovorím asi toľko, že pán minister potvrdil povesť akademického funkcionára Sladkovičovej univerzity, Univerzity v Sladkovičovej vysokej školy, pretože toto je absolútne neudržateľný, neobhajiteľný argument. Z tej školy si bežne robí žarty Robert Fico. No, ale vôbec mu to nezabránilo zobrať odtiaľ akademického funkciona. Najskôr bol prodekan tam pán Susko, potom aj prorektor. A ten argument je hodný práve takéhoto vyššieho právnického učilišťa. Všetko to, o čom hovorí, kontrola, korektúra, posúdenie metadát, ja neviem čo všetko, sa má robiť pred tým, kým sa ten zákon príjme. Nikto nie je oprávnený, aby zasahoval redakčne do zákona, ktorý už je prijatý. Keď hovorí pán Suško, že na každej čiarke záleží, naozaj záleží klasická právnická mantra, oslobodiť nemožno popraviť. Kde dáš čiarku, tam vyjde z toho zmysel tej vety. Oslobodiť nemožno, čiarka popraviť. Alebo oslobodiť, čiarka nemožno popraviť. Jednoducho, čiarky sú v práve mimoriadne dôležité. Ale už tam dávno mali byť. Ale nie potom, keď sa zákon schváli, príjme, lebo potom by si niekto z redakčného kolektívu zbierky zákonov osvojoval právo, že bude meniť zákon, ktorý prijala Národná rada Slovenskej republiky. Takže všetko to, o čom pán Susko hovoril, sa malo odohrať pred prijatím zákona, nie po ňom. Teraz naozaj nie je dôvod, aby oni upravovali niečo, čo už bolo prijaté a schválené. Keď je niečo prijaté a schválené, vtedy už je na korektúry neskoro. Nejde tu len o brzdenie zo strany pána Suska, lebo ešte predtým mu má novelu poslať predseda Národnej rady Peter Pellegrini a tento neurobil, zatiaľ o tom nevieme. To nie je prvýkrát, čo vlastne Pellegrini naťahuje čas, hoci by mal v zmysle zákonov ústavy konať. Vieme, že už takto zdržal aj voľbu nového sudcu alebo sudkyne ústavného súdu. Pellegrini pritom kandiduje na prezidenta a základnou úlohou prezidenta je dbať na riadny chod ústavných orgánov tohto štátu. Čo nám toto nekonanie Pellegriniho, aj konkrétne v tomto prípade, pokiaľ ide o to odoslanie toho zákona, hovorí o tom, ako by vykonával funkciu ako prezident?
presne nám to hovorí, že by sa nesprával, ako sa prezident podľa ústavy správať má. Naozaj kľúčová právomoc prezidenta je svojimi rozhodnutiami zabezpečovať riadny chod ústavných orgánov. Ak on ako predseda parlamentu robí všetko preto, aby ústavný orgán, ústavný súd nemohol riadne konať, tak je zrejme, že je na funkciu prezidenta diskvalifikovaný. Ak by sa správal ako prezident tak, ako sa správa ako predseda parlamentu, a ja nevidím dôvod, prečo by to mal meniť, tak je evidentné, že sa nespráva podľa ústavy. Z môjho pohľadu, pán Pellegrini je už v tejto chvíli diskvalifikovaný pre výkon funkcie prezidenta. V súvislosti s pánom Pellegrinom mám ešte jednu otázku. PS upozornilo, že vláda vo štvrtok schválila v utajenom režime zmenu štatútu SIS. Zatiaľ o tom poslanci nemajú presné informácie, ale obávajú sa, že je to cesta, ako chcú obísť prezidentku, ktorá zatiaľ odmieta za riaditeľa si zmenovať Pavla Gašpara. A to konkrétne tak, že by sa stal príslušníkom SIS, urobili by ho vlastne námestníkom a prešli by na ňo všetky kompetencie riaditeľa. Peter Pellegrini pritom hovoril, že on to na koaličnej rade zastavil, aby tú kompetenciu zobrali prezidentke, čiže ako to ide dohromady s tým, čo robia? Peter Pellegrini, každá jeho vzbúra, ktorú doteraz urobil, bola vzbúra na kolenách. On to robí ako keby mal zámer, že pozrite sa, ja síce niečo poviem, ale v realite urobím niečo úplne iné. On síce povedal, že toto je právomoc, ktorá patrí prezidentovi, ale v zápätí umožnil obchádzanie zákona, umožnil to, aby prezidentka bola zablokovaná, odblokovaná. Pán Pellegrini robí všetko preto, aby sme všetci mohli vidieť, že on naozaj nech by odprisahal, že sa bude správať rozhodne, principiálne, vždy napokon urobí to, čo od neho chce Robert Fico. Takže každá jeho vzbúra, v úvodzovkách vzbúra proti Ficovi, je vzbúrou na kolenách. No a Robert Fico povedal, že on urobí všetko preto, aby tá novela trestných kodexov nadobudla 15. marca účinnosť a začala platiť. Môže mať toto všetko dohromady, ako sa snažia ten súd vlastne z toho vyšachovať, zobrať mu ten čas? Môže to mať vplyv na to rozhodnutie ústavného súdu? Môže to byť argument v samotnom rozhodnutí zo strany sudcov, kedy si môžu povedať, že veď predsa toto je niečo absolútne nepriateľné, aby sa ku nám tí ministri takto správali, že vlastne Fico si pohoršuje tým, že to nezverejňujú v tej zbierke. Budem troška, je to na dlhšie. Prvá základná vec. Zažili sme útoky proti ústavnému súdu už aj za Mečiara, ale vtedy to malo podobu, že Vladimír Mečiar niečo poslal na ústavný súd alebo ústavný súd niečo riešil, ale nejak rozhodol a Vladimír Mečiar to komentoval slovami ďalší chorý prvok na scéne. Alebo nerešpektoval rozhodnutie súdu v prípade referenda alebo v prípade Gauleitera. Ale nechal ústavný súd rozhodovať. Robert Fico ide hĺbšie, ide ďalej. Ficizmus je horšia podoba, perfidnejšia podoba mečiarizmu. On sa snaží, aby ústavný súd už ani rozhodovať nemohol. To je o stupeň vyššie. A samozrejme, že ak ústavní sudcovia nie sú hluchí, slepí a nemí, tak to musia vidieť a musia proti tomu niečo urobiť. Pretože my máme koncept braniacej sa demokracie. Demokracia sa má právo brániť, ak sú ohrozené základné princípy fungovania demokratickej spoločnosti. A ja by som očakával, že tak, ako sa má brániť demokracia, že je to koncept braniacej sa demokracie, tak takisto má právo a povinnosť brániť sa aj ústavný súd. Keď vidí, zjavne vidí, že niekto sa ho pokúša pripraviť o kompetencie, že niekto bráni v činnosti ústavnému súdu, tak sa nemôžu tváriť, že sú v slonovej veži a že sa ich veci okolo nich netýkajú.
musia na mimoriadnu situáciu reagovať mimoriadnymi stanoviskami. A ak by to ústavný súd neurobil a len potom bezradne rozložil ruky, no tak čo môžeme robiť, však nás zablokovali, tak to nie je ústavný súd hodný toho mena. Máš nejaké vysvetlenie, prečo sa Fico tak bojí toho rozhodnutia ústavného súdu, lebo veď to vôbec nie je zrejme alebo jasné, ako ten súd rozhodne. On môže rozhodnúť tak aj tak. Čo je vlastne tá jeho obava? Lebo nevie, ako rozhodnúť? Nemá tam svojich ľudí? Je to presne to, že bojí sa seba menšieho rizika. Bojí sa toho, že aj keď tá pravdepodobnosť je 50-50, on chce mať istotu. No, možno je ešte aj menšie, lebo je to mimoriadna vec, že by pozastavili účinnosť nejakých zákona. Buďme veľkorysí, povedzme 50-50. On sa bojí, že by to mohlo dopadnúť tak, že by všetci jeho konšafti, Výboh, Brhel, Beder, etc. mali vážne problémy aj naďalej a má vyslovene hrôzu z toho, že by im nedokázal vysvetliť, ja som predseda vlády, som šéf koalície a ja som vás, chlapci a priatelia, nedokázal ochrániť. Takže koná v panike, koná s obavami, že nemôže pristúpiť na akceptovať ani to najmenšie riziko, že to nevyjde podľa jeho plánov. A on ich musí ochraniť? Musí. Musí, pretože mu nič iné nezostáva. Prečo? Základný dôvod je ten, že ficizmus, ja už to budem používať, bol založený na tom, že sa vytvorila hierarchická štruktúra, kde politická moc si vytvorila vrstvu oligarchov a spolu v spolupráci získavali nielen ekonomickú rentu, ale tú rentu, renta išla aj k ľuďom, ktorí tú sieť a hierarchiu vytvorili. Jednoducho bola to spolupráca, kde to bolo podelené, kto je za čo zodpovedný, kto komu ako pomáha. A Robert Fico nebol mimo tejto štruktúry. On bol hlavou tejto štruktúry. A ľudia, ktorí pre ňoho pracovali, a už boli spomínaní, majú z ich hľadiska nárok hovoriť, všetci sme v tom spoločne, prečo by sme mali za to, čo sme robili spoločne, trpieť iba my. Ako si vnímal tie výroky Roberta Fica aj Petra Pellegriniho, kedy obviňovali prezidentku a ústavný súd, že spolu nejak nadštandardne komunikujú, že či už náhodou si prezidentka nezavolala s pánom Fiačanom, až tak, že vlastne ústavný súd na to musel reagovať a požiadal politikov, aby sa zdržali takýchto bezprecedentných útokov, čo nie je úplne bežné, že by ústavný súd na niečo takéto reagoval. Vladimír Mináč svojho času mal takú metaforu, hovoril, postupuje sa metódou predpečeného baranca. To znamená, oni už teraz ohlasujú pre prípad, že by ústavný súd rozhodol nie v ich prospech. Je to preto, lebo prezidentka spolupracovala, vytvárala konexie, presviečala, aby ústavní súdcovia nejak rozhodli. A keď by sa stalo, že by ústavný súd naozaj rozhodol v prospech toho podnetu, ktorý prezidentka dala, tak by hovorili, vidíte, hovorili sme to od samého začiatku, konajú v zhode, prezidentka ich ovplyvnila. A už by toho baranca iba tak povediac dopiekli. Takže vytvárajú si už predpolie preto, aby mohli povedať, čo sa vlastne stalo, že to nebolo nezávislé rozhodnutie ústavných sudcov a ústavného súdu, ale to bolo rozhodnutie, ktoré sa zrodilo tým, že prezidentka robila nejaké nekalé veci v pozadí ústavného súdu. No a keď ten ústavný súd nevyhovie prezidentke, tak čo budú hovoriť? Či to už nebude dôležité? Samozrejme, máme príklady, koľko sme sa pred voľbami napočúvali o tom, že je vážna hrozba, že budú sfalšované výsledky volieb. To bola jedna z hlavných kampaní. Musíme byť bdelí, máme správy o tom, že sa chystajú podvody. A po voľbách, už ani slovo o tom. Presne tak, keby ústavný súd povedal, že nepozastavuje a zákon je v poriadku,
Pardon, Robert Fico už si na toto ani nespomenie. Tá hranica, ktorú prekračujú politici, ale aj obžalovaní, sa stále posúva. Najnovšie pán Brhel platí celostranové inzeráty v tlači počas prebiehajúceho súdneho procesu, v ktorom je obžalovaný. A v tých inzerátoch veľkými nápismi píše, že je to politický proces, útočí na tú vyšetrovateľku, ktorú tam aj menuje. Kam sme to vlastne dospeli? Opäť dospeli sme do nového vyššieho štádia. Demokracia je zriadenie v pohybe. Môžu sa stať patologické javy v súdnictve, pri nejakom príjmaní zákonov, ale demokracia to môže v priebehu času nejakým spôsobom zmeniť. Ale tie patológie sú normálne. To je prvé štádium. Normálna patológia. Druhé štádium je patologická normálnosť. Keď sa niečo, čo je od základu z gruntu nenormálne, vydáva, že toto je v poriadku, toto je normálne. A inzerát pána Brhela je presne prejavom tejto patologickej normálnosti. V každom inom štáte by takéto niečo, robila si rozhovor s českým štátnym zástupcom, otvárajú oči, ako niekto môže zasahovať takto brutálne do prebiehajúceho procesu a vytvárať nejakým spôsobom verejnú mienku. Si pamätáme súd s Kováčikom, vtedy pán Fico hovoril, naržente tam nejakých starších pánov s palicami, nech prejavujú nespokojnosť, nech tá súdkyňa má z nich strach. To bolo tiež ako pokus o patologickú normálnosť. Patologickú normálnosť. A Brhel v tom pokračuje. Ale jedna vec je Brhel, druhá vec je, že nie je na zamyslenie, že vôbec noviny niečo takéto zverejňa? Bavíme sa samozrejme o Pravde, Novom čase a Plus jeden deň, kde som to videla. Je to na jednej strane, niektorí to robia z toho, že majú nejakých majiteľov a niektorí to robia s ohľadom na príjmy. Samozrejme, že médium, ktoré trocha dbá na svoju povesť, na svoju prestíž a na to, aby sa nepodielalo na vytváraní patologickej normálnosti, by takúto inzerciu odmietlo. Aj kvôli tomu, že tento týždeň sme si pripomenuli 6 rokov, čo zavraždili Jana Kuciaka a Martinu Kušnírovú, tak znovu sme sa vo verejnom priestore veľa pýtali, prečo si ľudia nepovedia, že musíme dôverovať súdom, polícii, prokuratúre, prečo vlastne skôr veria tým obvineným, obžalovaným politikom. My niekedy, keď pozorujeme niektoré politické strany, tak máme sklon ich vnímať v tom, v čom sú vyslovene slabé, a to je nejaká argumentačná a faktografická stránka. A máme niekedy taký pocit, že to, čo vidíme my, vidia aj všetci ostatní. Je to veľký omyl. Ja som v poslednom čase sa musel chtiac nechtiac venovať aj niektorým tlačovkám Smeru, a hlavne čo sa týkalo toho môjho sporu s pánom Kaliňákom mladším. A opäť som si mohol vychutnať to, čo už je ako konštanta. V tom, čo robia, sú naozaj dobrí. Oni klamú profesionálne, vysoko sofistikovane. Vedia do toho vložiť emócie, vedia sa zahrať na obete prenasledovania dokonale. V tom sú úplne profesionáli najvyššieho rangu. To nie je amatérska práca. V tom sa vyznajú, v tom sú skvelí, a toto je niečo, čo môže na ľudí, ktorí nejakým spôsobom majú sklon im fandiť alebo nemajú čas sa rozobrať v argumentoch, môže na tých ľudí pôsobiť veľmi, veľmi presvedčivo. A Robert Fico a spol. To robia dlho a robia to zo svojho hľadiska veľmi kvalitne.
No, aktuálne stále, pokiaľ ide o vraždu Jána Kuciaka, čakáme na rozhodnutie Najvyššieho súdu, či teda potvrdí ten verdikt špecializovaného trestného súdu, ktorý už za vraždu odsudil aj Alenu Žužovu, ale stále nie Mariana Kočnera, alebo či ho v niektorej časti zruší, prikáže sa znovu vecou zaoberať, napríklad tou Kočnerovou vinou. Ako si v tejto súvislosti vnímal tie výroky politikov Smeru? Jednak, že sa ešte uvidí, kto si tú vraždu objednal, alebo vlastne ten výrok, že veď to vôbec nemusel byť Marian Kočner. Prečo im nevyhovuje, že je z tej vraždy obžalovaný Marian Kočner? Že toto je vlastne záver oficiálneho vyšetrovania. V podstate k tomu dospel ešte, keď vládol Peter Pellegrini. Určite je ti známa nahrávka, ktorú si urobil pán Kočner s podnikateľom Suchobom. A tá pasáž v tej nahrávke, kde on hovorí, počkal som si Roberta Fica v garáži, aby sme si vyjasnili pravidlá. Aby bolo jasné, že ak on mi dá pokoj, ako mne Kočnerovi, tak on za Fico bude premiér. A že Fico mu na tú hru pristúpil. Samozrejme, treba to brať s rezervou, pretože to je vyjadrenie Kočnera a môže byť skreslené, pretože zahral na väčšieho Geroja, ako v skutočnosti bol. Ale zas na druhej strane tá väzba a prepojenie medzi Kočnerom a Smerom je očividná. Stačí si spomenúť na to, ako im pomohlo pred voľbami v 2012, keď Kočner urobil kauzu Sasanka, kde vyťažoval Sulika. Ako im pomohol v 2016, keď bola možnosť, že aj Kolár by vstúpil do hry a okamžite sa objavili fotky Kolára s mafiánmi. Keď bol Kaliňák vo veľkých ťažkostiach, tak naraz sa objavilo na internete Grendelové stádo, Olipšicové stádo, pardon, a už bolo to, že novinári počúvajú na slovo Grendela a Lipšica. Jednoducho pomáhali im v každej situácii, do ktorej sa dostali, a bolo to recipročné. Stačí si spomenúť na to, ako sa rušila prezidentská milosť pre Kovača mladšieho. Bez problémov sa to zrušilo, ale milosť pre Kočnera sa nezrušila, lebo Smer bol proti. Tá väzba je tam očividná a to je to, čo im prekáža, keď sa hovorí o Kočnerovi ako o veľmi pravdepodobnom objednávateľovi vraždy. V súvislosti s tou novelou trestného zákona sa stala ešte taká vec, že vláda vo štvrtok ráno schválila v skratenom legislatívnom konaní návrh, ktorým chce opraviť to, že v tej novele znížila premlčacie lehoty za znásilnenie a teda aj za všetky iné násilné trestné činy. A to tak, že to bude 20 rokov. A tá vláda to urobila napriek tomu, že Fico potom na hodine otázok o tej 20-ročnej premlčacej lehote povedal, myslím si, že je to totálny nezmysel, takáto dlhá doba sa nemá ako uplatniť. Prečo to potom vláda schválila? Narazili vo svojich prieskumoch na ženy? Alebo Pellegrini to chce kvôli prezidentskej kampani? Ťažko mi je odhadnúť, čo sa deje v pozadí Smeru, ale je to naozaj schizofrenia. Na jednej strane je to nezmysel, na druhej strane ideme to urobiť. Myslím si, že tam zohralo svoju rolu aj to, že Smer opäť bude mať MDŽ kampaň a neželá si, aby vyznel ako človek, ktorý je necitlivý voči ženám. Jednoducho politický pragmatizmus a cynizmus najhrubšieho zrna. Ako by sa mala v tejto situácii politicky zachovať opozícia? Mala by sa napríklad snažiť tú rozpravu o tej oprave natiahnuť na čo najdlhší čas, prípadne hovoriť, že my vám umožníme to rýchlo odhlasovať, ak stiahnete ten zákon, a teda mala by sa snažiť vyjednávať a robiť obštrukcie, alebo naopak mala by spolupracovať s vládnymi stranami, čo najskôr za to zahlasovať, aby ak náhodou ústavný súd nepozastaví tú účinnosť, aby aspoň tie premlčacie lehoty za tie násilné trestné činy sa neznížili.
Predovšetkým by mali veľmi dôkladne a presne, precízne zanalyzovať, aké to bude mať dôsledky. Prvý sa o to pokúsil Ondrej Dostal a bol dosť presvedčivý. Myslím si, že opozícia má veľa skvelých právnikov, musia si zistiť, čo to znamená a musia ukázať, že vlastne je to priznanie vládnej koalície, že prijala zákon, ktorý sama opravuje skráteným legislatívnym konaním, lebo vidí, že prináša, že je neobhajiteľný, že prináša nenapraviteľné dôsledky. Ono by to vlastne mohol byť aj ďalší argument na ústavný súd, nie? Je presne tak. Je to, ak príjmem zákon a sám ho opravujem v skrátenom legislatívnom... Ešte skôr ako vôbec... Ešte, tak tým priznávaním som prijal zákon, ktorý ohrozuje základné práva a prináša nenapraviteľné dôsledky. Je to de facto priznanie, že prijali absolútne scestný a neakceptovateľný zákon. Celé toto je vlastne z pohľadu politickej kultúry, ale aj akejsi právnej kultúry, veľmi nedôstojná hra o čas. Vlastne o všetkom sa môže rozhodovať až v tých posledných hodinách 14. 15. marca. Môže podľa teba ústavný súd pozastaviť účinnosť tých trestných kodexov, aj keď nevíde v zbierke zákonov, keď to teda vláda bude blokovať do poslednej chvíle? Lebo to je asi teraz zásadná otázka aj pre tých sudcov ústavného súdu. Toto je veľká otázka a otvorená otázka. Ako všetko, čo doteraz nemalo precedens, tak ten precedens sa bude práve tvoriť a vytvárať. Z môjho hľadiska je kľúčové to, na čo upozornil ústavný právnik Marian Giba. Ak sa dejú mimoriadne veci, chce to od ústavného súdu aj mimoriadny postoj a mimoriadnu angažovanosť. Ak sa nechá ústavný súd ľahko a jednoducho odblokovať, tak tým otvorí cestu k fakticky zablokovaniu ústavného súdu. Veď hoci, kedy sa to môže zopakovať? Zopakovať x krát, ako náhle príjmu zákon, o ktorom bude čo je len nepatrná možnosť, že ústavný súd povie, že toto nie je v súlade s ústavou, tak môžu zrecyklovať tento postup a pretlačia cez ústavný systém šialené veci. Takže ak chceme zastaviť niečo tak katastrofálne, tak odporujúce princípom demokracie a právneho štátu, tak to treba zastaviť v začiatkoch, nie na konci. A už len to, že sa niekto niečo také pokúša, je do neba volajúce a Európska únia, Európsky parlament, Európska komisia sa nemôže tváriť, že to nevidí. Toto nie je škrabanček na povrchu. Toto je útok masívny, brutálny a bezohľadný na právny štát ako taký. Viacerí právnici, a povedalo to aj KDH, sa obávajú, že keď sa bude rozhodovať na poslednú chvíľu, tak to môže dospieť až do nejakej ústavnej krízy, že vlastne sa môže stať, že časť sudcov bude uznávať prípadné rozhodnutie ústavného súdu. Druhá časť nie, vieme, že aj tá justícia je rozdelená. Áno. A upozornil aj ten český prokurátor na to, že niečo podobné sa chvíľu mohlo diať aj v Poľsku. Čo by to znamenalo? Hrozí také niečo? Samozrejme, že hrozí. Stalo sa to už v Poľsku. Nevidím dôvod, prečo by sa to nemohlo zopakovať aj u nás, ak by našli tú odvahu a takto brutálne pošliapali ústavu a ústavnosť. Je veľmi pravdepodobné, že by sme sa dostali do situácie, s ktorou si teraz Poliaci ťažko vedia rady, pretože majú tak rozporné veci, tak ten systém je poškodený, že náprava naozaj nie je jednoduchá. Tu je podstatné a kľúčové to, nedopustiť, aby takáto situácia vznikla, a to má v rukách ústavný súd. Rada KDH podporila v prezidentských voľbách Ivana Korčoka už pred prvým kolom a často sme sa aj my dvaja rozprávali, že síce ide o kresťansko-demokratické hnutie, ale to demokratické nevidno. Ukázalo teraz KDH podľa teba, že je demokratické? Na moje veľké potešenie áno, pretože
KDH si na najvyššom svojom orgáne uvedomilo, že na to, aby mohli presadzovať kresťanské hodnoty, potrebujú demokratické prostredie. To je kľúčová a základná vec. To je to, čo my sme sa snažili dlhé roky našich priateľov v kresťansko-demokratickom hnutí a v tom prostredí presvedčiť, že samozrejme nikto im neberie právo a možnosť presadzovať to, čo oni považujú za hodnoty, ale presadzovať by sa to malo v rámci demokratického právneho štátu. Obrana demokratického právneho štátu je priorita a všetky ďalšie hodnoty musia prísť až potom. To, že podporili Korčoka, to, že odmietli tú ponuku veľkorysu pána Danka, že poďme spolupracovať na presadzovaní kresťanských hodnot, tá odpoveď pána Majerského bola zatiaľ najlepšia, akú som od neho počul. Nemôžeme spolupracovať na kresťanských hodnotách s niekým, kto obnovuje priateľstvo s Bieloruskom a Ruskom. Klobúk dole. Tento týždeň práve je ešte jedno výročie, konkrétne v sobotu, kedy zverejníme tento rozhovor. Sú to 2 roky, odkedy Rusko napadlo Ukrajinu. A v tejto súvislosti sa redaktor konšpiračného webu Hlavné správy reálne opýtal Roberta Fica v rozhovore, že či keď Rusko porazí Ukrajinu, lebo k tomu to podľa neho smeruje, si Slovensko bude nárokovať na časť územia Ukrajiny. A to už prekvapilo aj Fica, vysvetloval mu, že nech neblbne, že predsa Ukrajina bude existovať. Má byť Fico prečo prekvapený, keď sa rozpráva s takýmito médiami a keď hovorí vo verejnosti to, čo hovorí? Robert Fico si podľa mňa niecelkom uvedomuje jednu vec, že teraz je síce miláčik týchto všelijakých proruských trolov, ale to je vec, ktorá nezávisí ani tak od neho, ale od pokynov, ktoré prichádzajú pre trolov z Moskvy. Moskva to zatiaľ vidí tak, že Fico plní kľúčovú dôležitú rolu a že v podstate robí to, čo si Moskva želá. Ale ak príde čas, kedy si Moskva pomyslí, že Fico robí málo, tak sa tie médiá otočia proti nemu. Pretože pre nich nie je dôležité Fico, pre nich je dôležité to, čo prichádza z Moskvy. To ich živí a to ich nejakým spôsobom udržuje pri živote. Takže ak by bol Robert Fico prekvapený, tak by som bol prekvapený z toho, že nevie, s kým má dočinenia, že to nie sú autonómne médiá, ktoré presadzujú svoj vlastný názor, ale že to sú služobníci zahraničného nepriateľského štátu. Tá úroveň toho rozhovoru bola pozoruhodná teda v úvodzovkách, ale tak Fico si vyberá, s kým komunikuje a s kým nie. S denníkom N teda Smer nekomunikuje. Ale je zaujímavé, že Erik Kaliňák mal veľký záujem komunikovať s tebou, mm-hmm, a to dosť neslušným spôsobom. Naháňal ťa po našej debate, ako zachrániť demokraciu pred divadlom DPOH. Nakoniec ste sa stretli v Startitape. Išiel si mu vysvetľovať význam slova manipulácia, ale zdalo sa mi, že vôbec nepochopil, čo si mu hovoril. Pochopil na úrovni, povedal by som, intelektu, ale musel držať líniu, že nepochopil som, pretože toto je línia propagandy. To je programové ignoranstvo. Jednoducho, ak sú veci, ktoré sú neobhajiteľné, ktoré sa ťažko bránia, tak sa tvárim, že som to nepochopil. Toto robí Smer už odjak živa a toto robí každý jeho významnejší príslušník. Ignoranstvo ako program. Ak mi niečo nevyhovuje, tak sa tvárim, že vôbec nerozumiem, o čom hovoríte. Skús si spomenúť na to, keď bol Fico obvinený z založenia zločineckej skupiny. Ja neviem, proti čomu sa mám brániť. Ja som nepochopil tú obvinenie. Čo mi je dávané za vinu. Ignoranstvo, to je veľké a posledné útočisko každého, kto
nechce a odmieta pochopiť základné veci. No, viem, Maroš, čo negatívne si tento týždeň zažil, musel si teda sa stretnúť s Erikom Kaliňakom, ale čo pozitívne sa tento týždeň stalo? No ja si myslím, že to je jasné. Pozitívne bolo, koľko ľudí v Bratislave si prišlo pripomenúť pamiatku Martiny a Jana. Pozitívne bolo, na koľkých miestach na Slovensku sa tie zhromaždenia uskutočnili. Videli sme to z podia a bolo to úžasné. Bolo to úžasné. A spomenul by som aj to, že vyšla kniha Laury Kühle Kaliskej o vyšetrovaní vraždy. Som veľmi rád, že to je takto pekne a dobre zdokumentované. Laura Kühle Kaliska, aby som ťa opravila, a na tú knihu sa veľmi tešíme. Ďakujem veľmi pekne, že si prišiel. To bol Marian Leško. Ďakujem aj ja. Počúvali ste podcast v redakcii. Ja som Monika Todová a do počutia na budúce.